Čaute. Dnes mám pre vás unboxing mikrofónu, ktorý som si zakúpila a tentokrát je to Maono PD200X. Ja som si ho kúpila kvôli tomu, lebo má to koncovku, je to aj USB, aj XLR mikrofón a tento, na ktorý teraz momentálne nahrávam, je USB-čkový, je to Yeti Blue. Ja chcem ešte upozorniť, že nie je to žiadna reklama, je to iba z mojej dobrej vôle a ja som veľmi, veľmi zvedavá, ako bude fungovať tento mikrofón, takže vyskúšame. Teraz dám preč tento môj pôvodný, mám ho veľmi rada, je fakt úžasný, lebo niekoľko rokov som ho používala, ale poďme vyskúšať PD200X. Takže ideme si to otvoriť. No, je to krásne balenie. Fú, žltá farba, veľmi sa mi páči, neviem, či mám to osvetlenie dostatočné, že to bude vidno, ale mám rada žltú farbu. Takže ideme na to. Wow! OK. Takže sú tu rôzne nejaké Maono návod na používanie. Myslím si, že Monolink Anleitung v nemčine, mikrofóne v angličtine, ale v slovenčine tu nič nie je. Nevadí. Dobre. Wow. Vítaj, mikrofónik. Wow, ja som sa rozhodovala medzi PD100X a 200, ale keď som čítala recenzie, tak vlastne bolo písané, že je to veľmi nekvalitný materiál, že je to z plastu, ale toto vyzerá byť celkom kvalitné. A dúfam, že na tento stojan mi pôvodný vojde. Je to vidno, hej? Takže takto to vyzerá. Tuto je ešte k tomu kábel. Tuto je nejaká koncovka vlastne. A toto je USB kábel. Táto koncovka, ktorá je tu v balení, tak vlastne mi sedí presne na tento stojan, ktorý tu mám, čiže túto redukciu vlastne na toto našrobujem, aby som mohla nasadiť na tento môj štandardný stojan. Vyskúšame to. K tomu mikrofónu máte aj USB kábel vlastne, s ktorým sa napojí vlastne mikrofón v počítaču alebo k zariadeniu, kde budete nahrávať toto video, alebo nahrávať svoje video som chcela povedať. A vlastne má to tu takú koncovku na USB a USB-C, takže no to takto je to celkom super a praktické. Takže poďme, napojíme to. Dobre, tak ja už som to nastavila, čiže napojila som to na USB a za mňa si myslím, že naozaj celkom dobrý, ako šikovný mikrofónik, aj hlas celkovo sa mi páči. Treba do toho mikrofónu hovoriť takto spredu, lebo z boku vám to nič nenasníma, čiže treba hovoriť spredu. Nie, úplne nie, netreba. Vlastne ešte aj z tejto vzdialenosti vlastne máte celkom krásny dosah. Mne sa veľmi páči to, že to RGB osvetlenie, čo si môžete meniť, a to tu zo spodu je také tlačítko a vlastne keď to stlačáte, tak vlastne meníte si farby. Teraz som vypla vlastne predtým a meníte si farby, na akú chcete. Mne sa páči ten mix. Dobre, toto si nechám a takisto aj tlačítko. Vlastne tlačítko môžete takisto to podsvietenie s tým regulovať, rôzne farby. Tuto vlastne je hlasitosť do vašich uší, hej. Čiže je to hlasitosť, čím regulujete tú hlasitosť. A čo sa týka celkového nastavenia tohto mikrofónu, tak má to vlastný taký software, ktorý si stiahnete na maono.com. Ja už som si to nastavila a ja vám v rýchlosti tak dám takú ukážku, že čo všetko sa tam dá nastaviť. Tak poďme si pozrieť, že čo všetko tu máme v tej aplikácii. Štandardné nastavenia, čiže
hlasitosť mikrofónu, slúchadiel, tón hlasu, teraz mám nastavený deep, prepnem na originál, toto je originál, tento je natural, tento je legacy, necháme to na deep. RGB môžete vypnúť alebo zapnúť, ale toto všetko môžete ovládať vlastne priamo na mikrofóne, čiže aj sítosť tých farieb a vlastne farby tu môžete prepínať takisto. Potom máte ďalšie nastavenia. Napríklad tuto môžete vypnúť, ak nechcete, aby v tých slúchadlách, aby ste sa počuli. Potom máte ekvalizér, môžete si vytvoriť vlastné krívky alebo si vyberiete to, čo už je tu prednastavené. Potom tu máte limiter, to je vlastne keď náhodou vykriknete alebo zvýšite hlas, aby to nešlo do červeného, hej. Ak to označíte, čiže zapnete, tak vlastne keď vykriknem, tak vlastne je to úplne v poriadku. Ak to nemám zapnuté a vykriknem, tak už je to také nepríjemné. Takže nechám to zapnuté. Je to dobré. Potom tu máme kompresor, čo vyrovnáva vlastne ten hlas, ten silný zoslabí a ten tichší vlastne zosilní. Takže vyskúšame to teraz, ako to znie. Myslím si, že je to celkom dobré. A noise je vlastne šum. Politý šum, ale myslím, že to nechám zapnuté. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Neviem, ako to znie, ale divne sa počujem v OK, to je všetko. Vlastne tento software nájdete na ich stránke maono.com a tam si zvolíte podľa svojho mikrofónu, ktorý máte, si stiahnete vlastne ten software do svojho počítača. A vlastne za mňa je to tip-top. A ešte by som to chcela vyskúšať na XLR-ko, napojiť to vlastne na mixážny pult, čo už bude v ďalšom videu. A veľmi som zvedavá na tie efekty, ako to bude spolupracovať. Za mňa je to dobrá voľba. Naozaj dobrá voľba. Mne sa to celkovo páči. Je to prakticky ľahký mikrofón ešte k tomu a vlastne si to môžete nastaviť na nejaký štandardný stojan a celkom dobre to funguje. A čo sa týka stlmenia mikrofónu, tak to môžete, tuto máte taký to tlačítko. Čiže ja som rozprávala a vy ste ma nepočuli, takže ono to funguje aj takýmto spôsobom. Dobre. OK. No, a ešte vyskúšame, či je to aj na spev. Poďme niečo zaspievať, že Kukulienka, kde si bola, keď tá veľká zima bola. Hajaja, kukuku, sedela som na buku. A je to fajn aj na spev, takže naozaj, čo sa týka toho účelu na tú zábavu, na vlastne streamovanie, podcasty, videokonferencie, čokoľvek, určite za mňa ja odporúčam. Tak z mojej strany je to všetko. Ak sa vám video páčilo, tak si ho uložte, zdieľajte, šerujte a hlavne odoberajte, lebo budeme v ďalšom videu chcem ukázať vlastne, ako je možné, akým spôsobom sa dá tento mikrofón prepojiť na mixážny pult, aké efekty vieme vytvárať a ako ich vytvárať. A teda sledujte pre ďalšie video. Čau, čau, čau.